Ropa. Hnedá horľavá kvapalina tvorená zmesou uhľovodíkov. Všeobecne uznávaná teória vzniku ropy tvrdí, že vzýšla z odumretých morských živočíchov mnoho rokov dozadu. Náleziska ropy sa zvyknú vyskytovať hlboko pod zemským povrchom, až do hĺbok 10 km, kde je ropa spoločne so zemným plynom uväznená pod nepriepustnými horninami. Je chrbticou petrochemického priemyslu, vyrábajú sa z nej fosílne palivá, plasty, lieky alebo aj elektrina. Teda sa bez nej v dnešnej dobe nezaobídeme. Už si skončil? Ropa je zmeska hlavne tekutých uhlovodíkov, teda organických zlúčení skladajúcich sa iba z vodíka a uhlíka. Čo sa týka delenia, ropu delíme podľa jej hustoty na ľahkú ropu, stredne ťažkú ropu a veľmi ťažkú ropu, rovnako ako madrace. Celková hustota ropy je daná proporciami uhlovodíkov, čo v zásade znamená, že ropy s kratšími reťazcami uhlovodíkov alebo menším počtom uhlíkov patria medzi ľahkú ropu a naopak. Ropa môže vzniknúť dvoma spôsobmi, organicky a anorganicky. No keďže anorganicky vzniknutá ropa sa vyskytuje v prírode len stopovo, povieme si o výskyte v organickej forme. Zjednodušene povedané, ropa bola kedysi organickou hmotou, ktorá sa začala rozkladať a klesať hlbšie do zemskej kôry, kým nebola teplotou a tlakom v rôznych horninách zhlúčená do uhľovodíkov rôzne dlhých reťazcov. Tieto zhluky uhlíkových reťazcov sa potom podľa dĺžky stanú ropou a zemným plynom. Potom, keď je ropa ropou a plyn plynom, začne sa epické dobrodružstvo naprieč zemskou kôrou plné kamarátstva, objavovania, strastí a nepripustných hornín, medzi ktorými sem tam vznikajú zlomy a.k.a. ropné pasce, kde ropa môže spoločne s plynom ostať, až kým ich niekto nevyťaží, alebo sa sami nevyslobodia. Zo začiatku býva ropné nálezisko pod tlakom, čiže po navrtaní ropa a plyn pomaly unikajú samé. Toto sa nazýva primárny spôsob ťažby, pri ktorom sa zhruba vyťaží 20% ropy. Keď je už tlak ložiska nedostačujúci a ropa prestane tieť sama, treba jej trochu pomôcť, a to buď pomocou pump alebo injektážov, čiže pumpovaním niečoho do ložiska, aby bola ropa stále pod tlakom. Toto sa nazýva sekundárny spôsob ťažby a pokrieme ním vyťaženie ďalších zhruba 5 až 15% ropy. A ak sa to ešte oplatí, nastupujú terciálne metódy, ktoré spočívajú v tom, že znížime viskozitu ropy, aby sa dalo ľahšie ťažiť. Vďaka tomu vieme vyťažiť ešte dodatočných 5 až 15%. Čiže nakoniec vieme v lepšom prípade vyťažiť okolo 40% ropy v ložisku. Pred spracovaním je ropa po transporte vyčistená od soli pomocou prania a statickej elektriny. Frakcia ropy, ako je aj spracovávanie ropy nazývané, spočíva v oddeľovaní jednotlivých skupín uhľovodíkov na základe ich bodov varov. Stačí si to predstaviť ako triedenie reťazok zo šperkovnice podľa dĺžky. Čím kratšia uhlíková reťaz, tým menší bod varu. Najľahšie uhľovodíky pri frakcii sú plyny metán, etán, propán a bután s teplotou varu do 30 stupňov s dĺžkami reťazcov C1 až C4. Propán a bután je hlavne využívaný ako autopalivo LPG. Ďalej nasleduje benzín s teplotou varu od 40 až do 150 stupňov s dĺžkami reťazcov od C5 až po C12. Benzín sa potom upravuje podľa parametrov motorov, do ktorých pôjde. Zvyčajne sa delí podľa jeho miery horenia, čo je vlastne oktánové číslo. Potom nasleduje petrolej s bodom varu od 150 do 250 stupňov s dĺžkami reťazcov od C9 do C15. Po frakcii sa z petroleju zvykne vyrábať letecký benzín. Ďalej nasleduje plynový olej s varovým rozpätím od 250 až do 350 stupňov s dĺžkami uhlíkových chainov od C10 až C25. Destilovaný plynový olej sa ďalej spracúva na naftu a ľahší vykurovací olej. Na úplnom dne frakčnej veže sa usádza tzv. Mazut, ktorý sa destiluje vo váku, keďže jeho C-chain len tak neroztopíš. Z mazutu sa ďalej destiluje asfalt a ťažké vykurovacie oleje. Frakcie sa po destilácii ďalej čistia a rafinujú, aby sa z nich odstránili iné prímesy, ako napríklad síra, dusík a kyslík. Celou frakciou ropy sa zaoberá petrochemický priemysel. Ropa je dnes využívaná všade. Úplne všade. Väčšinu vecí, ktoré máme, boli vyrobené z ropy. A ak neboli z nej vyrobené, minimálne sa ropa podielala na ich výrobe. Poďme si ukázať pár čísel.
95% potravín bolo vyrobených za účasti umelých hnojív, herbicídov a pesticídov vyrobených z ropy. 90% celej dopravy vo svete je sprostredkovaná ropnými palivami. Či už idete po ceste, koľajach, vode alebo vo vzduchu, tak idete asi na ropu. A 95% celosvetového tovaru potrebuje pre svoju výrobu ropu. Dnešná civilizácia by sa bez ropy nezaobišla. S budúcnosťou ropy je to veľmi nejasné, keďže nemáme jasné informácie, koľko ropy je ešte na Zemi. S tým sa aj spája teória tohoto pána, ktorý povedal, že ťažba ropy bude mať svoj vrchol, po ktorom to už pôjde dole vodou. Táto teória je aj podporovaná štatistikou, podľa ktorej spotreba ropy stúpa, ale nachádzanie nových ložísk nie. Znamená to teda začiatok konca ťažby ropy? Ropa je masovo ťažená zhruba 150 rokov, čiže ak sme teraz pri vrchole, potreba to zhruba rovnako dlho, kým ropu vyťažíme. Znamená to ale niečo iné. Začiatok konca lacnej ropy. Problém s využitím ropy je jej neekologickosť. Keď opomenieme globálne oteplovanie, ropa svojim zložitým procesom ťažby, spracovávaním a masívnym dopytom vo svete zaťažuje prírodu. Nechcené úniky ropy do mora ohrozujú predovšetkým vodný ekosystém, no aj pobrežia prímorských štátov. Všimli ste si niekedy dúhové škvrny na pláži? To je uniknutá ropa. V prípade ropných únikov do mora sa toho nedá moc urobiť. Buď môžete skúsiť ropu odčerpávať, použiť bomby alebo zápalné zariadenia, no ani jeden spôsob nie je perfektný a preto je najlepšie riešenie únikov ropy nespôsobiť ropný únik. Alebo rovno obmedziť ropu ako takú. Máme to konečne. Fú. Pozri sa, čekuj. Čo?